Takže čaute, sme späť, tentoraz sa znova vystriedame a znova hrám ja. Takže ak chcete tento svet, no tak sa pozrieme na magický seed. Je to minus 181508847. No ideme si zobrať ďalší strom. Čaute, ja radšej, my sa budeme striedať, takže zavolám ma MC Turet. No, čo by som vám tak rozprával? Hoci komu. A dneska ideme vieš koľko je nespisovných ľudí. Takže dneska sa vydáme do džungle, lebo chceme džungľové drevo. No sorry, nemám meč, ani nožničky, musím ťa zabiť. Ja, ale čo ma zabíja? Hlad? Čo by som sa tak najedol? Idem homov. Idem homov. Rýchlo homov. Rýchlo home. Please, sweet home. Sweet. Sweet home, please, don't kill me. Prosím, nezabíjaj ma hlad. A už iba jedno slniečko. Takže zoberieme si toto. Rýchlo! Tak. A upečeme si. A za chvíľu budeme v poriadku. Zatiaľ vymeníme podlahu. A nababkáme sa. Dobre. A ideme pre džungľu. Tam som videl tie ovečky, takže musím ísť aj to. Ako je známe, džungľa je plná rastlín, jaskyní, takže možno na niečo natrafíme. Ja nemám krompač, ale tak nič. Som si myslel, že by sme na niečo narazili a teraz nemôžeme, no. Koľko máš dotok? Mám iba 2 vlny, takže postel asi tak skoro nebude. No nič, našťastie. Žiadni skeletoníci tu nie sú. Hubičky, zober hubičky. Kde sú huby? Kde ich vidíš, tie huby? Aha. Nájdeme červené. No dobre, musíme ale zabiť skeletona, aby sme mali veľké huby. A to sú iba takéto huby.
Takže zražeme si tento obrovský jungle tree. A potom by sme asi išli, mali by sme ísť domov. No dobre, to si nebude zabavné, takže bude znova. Takže som späť. Práve teraz ten stučný kocúr musím naučať. No, neviem. Takže bude znova strih.